Milí priatelia našho rádu, slavíme veľkonočné sviatky. Po dňoch postnej prípravy, po oslavení tajomstiev Ježišovho utrpenia a smrti, tešíme sa dnes zo slavnostného smrtvystania Ježiša Krista. Tak ako vyvolený národ, ktorý Mojžiš previedol cez vody Červeného mora, aj my očistením, pokáním v postnom období spievame dnes radosné Aleluja. Toto radosné Aleluja nech naplní pokojom a dobrom srdcia každého z vás. Nech do vašich srdc vleva nádej. Nádej, že milosrdný Boh nepozerá na našu minulosť, ale otvára pred nami nové perspektívy. Perspektívy, ktorým svetlo dáva jeho zmŕtvychvstanie. A preto pozerajme na zmŕtvychvstalého Ježiša Krista a kračajme dopredu životom. Ježiš po svojom zmŕtvychvstaní navštívil učeníkov a povedal im: pokoj vám. Nech tento pokoj zažiari vo vašich srdciach. Nech tento pokoj príde do vašich rodín. Nech tento pokoj príde do našich reholných komunít. Drahí spolubratia, milí priatelia svätého Františka, nech zmŕtvychvstalý Ježiš Kristus naplní každého z vás svojim požehnaním a milosťami. Nech jeho požehnanie sprevádza vás nielen v týchto veľkonočných dňoch, ale po celý váš život.